Akurát nám prebieha 5. ročník Hermikempu. Na Hermikempe sa zúčastňujú slovenskí a českí brankári. Máme tu momentálne dve kategórie. Jedna kategória je od 15 do 18 rokov, druhá kategória je od 19 po seniorov. Máme tu dokopy 15 brankárov. Ten počet sa každý rok zvyšuje, áno, k čomu sa veľmi teším, že je o tento kemp záujem. Kemp prebieha dvojfázovo, máme ráno tréningy od 9.00 do 11.30 a po obede od 17.00 do 19.30. Je to, jak som spomínal, rozdelené medzi tú mladšiu vekovú kategóriu a staršiu vekovú kategóriu. Okrem mňa sa na kempe venuje brankárom Dalibor Repa, je to bývalý slovenský reprezentačný brankár, ktorého som tento rok zavolal, aby mi s tým trošku pomohol. A takisto tu máme Peťa Kraka, ktorý zabezpečuje všetko po kondičnej stránke a fyziomaser. Ja som na kempe druhý rok, po minuloročnej premiére som sa tu vlastne prihlásil znova, pretože je tu Miňo, sú tu chlapci, je tu skvelá partia. Určite tento kemp je super pre začiatok prípravy, do letnej prípravy, keďže Miňo je dlhoročný reprezentant, bývalý, má veľa skúseností, ktoré hlavne nám mladým, ale aj týmto starším dokážu pomôcť. Čiže preto tento kemp určite hodnotím pozitívne. Na tomto kempe som vlastne 4. rok, jeden rok som vynechal kvôli vlastne vyťaženosti v klube a osobne si myslím, že tento kemp je akože veľmi dobrý pre hráčov na prípravu vlastne do novej sezóny a nejak nám uľahčí ten vstup do tej prípravy v kluboch. Okrem tréningov tu máme napríklad aj dneska budeme absolvovať večer bowling. Máme tu spoločnú opekačku, takisto budeme absolvovať na Orlíku beach volejbalový turnaj, ktorý si chceme zahrať na trošku spestrenie a hecovačky medzi chalaňmi.